jednu minútu freestyle. Včera som jebal tvoju mamu, poď. Áno. Môžeš, kľudne. Proti nám všetkým. Niečo väčšie! Počkaj, máš inú tému? Emóciu tu podaj. Viac citov, za tormenta. Ideš za tormenta. Dobre. Kámo, téma? Poď, Igor. Za tormenta. Výborne. Počúvaj, téma. Zamiloval som sa do tvojej mamy. Zamiloval si sa do mojej mamy. Do mojej mamy. Ale ako ty do jeho. Ty do Ty jeho. do mojej mamy, ideš minútu Hej, to je freestyle. lepšie. Do svojej. Moje? Dobre, Nechcem. dobre, Najlepšie. To je mama, hej. To je jeho. Každá mama je mama. dobre. Mama 3, je mama. 2, 1, ideš, bratu. Ďau. Teraz som sa zamiloval do svojej mamy. Nesom zbaví, som ten lavičí pravý. Nosím svetrom si teraz gangster pojebaný. Rapom ničím za 10 centov som gangster rozjebaný. Pozvali ma človek teraz asi na pivo. Dostal som na tom asi teraz asi krivo. Na mňa pozeral, teraz mi to povedal. Čo ti zajebal, mám svoj plán, na tom počúvam. Keď som bol malý, som počúval KN, teda fuck. Keď mi zješ mojho vtáka, you crazy you motherfucker.